Prajem každému príjemný večer. Skoro som už povedal nedeľný, lebo sme zvyknutí, že tieto technické webináre sú v nedeľu. Možno nie každý má ešte tú informáciu, že sme to presunuli práve na dnes. Stále technický webinár spoločnosti Skyway Capital sa bude konať každý štvrtok o 20. hodine, čiže je potrebné túto informáciu predať ďalším našim klientom. Čiže ešte raz vás vítam konečne na pokračovaní technických webinárov. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať niektorými novinkami, ktoré boli tento týždeň, minulý týždeň. No a samozrejme, niečo si povieme aj o tom, čo nás čaká do blízkej budúcnosti. Nahrávanie som zapol, čiže zajtra už tento webinár budete si môcť nájsť aj na našom spoločnom, na linke, buď na YouTube, alebo aj na Vimeu. Čiže poďme na to, aby sme nestrácali čas. Dneska bol veľmi príjemný, teplý deň. Podľa predpovedí zajtra sa má ochladiť, dokonca má byť ten okolo 18-19 stupňov. Vyšli rôzne výstrahy. Myslím si, že to absolútne nebude mať vplyv tento výkyv počasia na našu prácu. Viete, že počas tohto minulého týždňa som robil niekoľko nahrávok. Dával som to na Facebook, absolvovali sme veľmi efektívny, veľmi poučný tréning, školenie v Bulharsku, vo Varine. Bolo nás tam okolo 130, klienti Skyway Capital boli z 18 krajín. Školili, trénoval nás medzinárodný coach Juri Galata. Myslím si, že tí ľudia, ktorí tam boli, získali veľa nových vedomostí. My sme tam okrem tohto školenia, ktoré sa konalo v sobotu, v nedeľu, mali samozrejme iné povinnosti. Myslím teraz na vedenie spoločnosti Skyway Capital. Navštívili sme vo štvrtok primátora mesta Burgas. Je to nejakých 130 kilometrov od Varny. Ešte by som predtým, ako budem pokračovať, rád by som vedel, je ma počuť, je ma vidieť, všetko je v poriadku. Dajte mi v čete nejakú spätnú väzbu, nech nerozprávam pre seba, lebo trošku som mal predtým problém s mikrofónom. Čiže vyzerá to, že je všetko v poriadku. Dobre, tak poďme pokračovať. Čiže mali sme tam samozrejme rejiteľia aj osobitné úlohy. Navštívili sme primátora mesta Burgas, kde nás pán primátor prijal aj s tým technickým tímom, ktorý zodpovedá za dopravu v Burgase. Diskutovali sme viac ako jednu hodinu, predstavili sme mu projekt spoločnosti Skyway a povedali sme o perspektívach, samozrejme o výhodách. On nás oboznámil so situáciou, aká je v meste, že by bolo naozaj veľmi prospešné vyriešiť tú nedobrú dopravnú situáciu, ktorú majú v Burgase. Povedal, že boli viaceré pokusy v minulosti, kde pred napríklad 10 rokmi boli veľmi vážne rozhovory so Siemensom. Siemens im dal ponuku na železničnú dopravu, ale samozrejme nebolo to v silách ani mesta, ani toho regiónu, ani vlády Bulharska tento projekt vyfinancovať. My sme
Naopak ukázali na tú možnosť financovania cez kryptoplatformu, čo sa im veľmi páčila. Hovorili sme, že pre nás je dôležité, aby predstavitelia mesta, vládni činitelia sa zaručili za to, že budú pripravené všetky administratívne veci, všetky povolenia, že bude daná k dispozícii tá časť pôdy, kde by v budúcnosti mohli byť projekty vybudované, tak veľmi sa prekvapili, aj hovorili, že ešte takúto ponuku nemali od nikoho ohľadne možnosti financovania. My sme hovorili, že samozrejme ten projekt môže byť vyfinancovaný internými aj externými investormi, ktorí potom budú samozrejme poberať výhody z tohto dopravného systému. Nebudú to výhody, ktoré bude poberať mesto alebo vláda, ale tí samotní investori, a tým samozrejme sa nebránime ani tomu, aby aj mesto bolo investorom, a aby v budúcnosti, keď sa ten adresný projekt bude využívať, keď sa budú prepravovať ľudia, keď sa bude prepravovať náklad, aby z toho príjmu samozrejme časť išla aj do mesta, čo sa im veľmi páčilo, tak tá dohoda bola taká, že pripravia nám, alebo dajú nám návrh, kde by sa technológia mohla vybudovať, kde by mohli vzniknúť v Burgase prvé adresné projekty. My sme im samozrejme prislúbili, že pokiaľ budeme mať tie vstupné informácie, tak spoločnosť Skyway im vie spracovať projekt, vie im spracovať ponuku. No a potom záleží len od ich prístupnosti, od všetkých legislatívnych úkonov. Pokiaľ budete v poriadku, tak v krátkej budúcnosti môžeme pristúpiť samozrejme potom, keď bude hotová projektová dokumentácia, aj k výstavbe. Čiže veľmi taká vecná diskusia bola, nakoľko tam boli aj tí odborníci z úseku dopravy mesta Burgasu. Po stretnutí s primátorom sme mali prezentáciu projektu pre tamojších klientov. Oni sú viac menej zaregistrovaní cez spoločnosť RSV. Objasnili sme im situáciu, aká je momentálne, aké dohovory sa vedú s pánom Junickým, aká situácia bude v blízkej budúcnosti so Skyway Capitalom, že momentálne pracujeme na transformácii spoločnosti na celosvetový investičný fond. Samozrejme, to prináša aj nové také legislatívne veci, že budeme fungovať po novom a celá spoločnosť bude zameraná na iniciovanie a realizovanie adresných projektov, čo vlastne v spojitosti s tým školiacím systémom a s tými tréningami, ktoré sa vedú takto medzinárodne, to je vlastne taká príprava kádrov pre budúce fungovanie, nakoľko tak za to tá pracovná náplň toho fondu Skyway Capital, celosvetového fondu, bude už smerovaná aj samozrejme k zabezpečeniu finalizácie budovania adresných projektov. Čiže veľmi vecne nás, veľmi ako tak by som zainteresovane nás počúvali. Po prezentácii bolo veľa otázok, dokonca potom zástupcovia, niektorí lídri sa rozhodli, že ešte prídu aj na to školenie v sobotu, nedeľu, tam sme sa s nimi opäť stretli. No, ako som už spomínal v úvode, potom niečo sa mi toto vyhodilo.
Potom sme mali v piatok zasadnutie riaditeľov, kde sme sa dotkli aj tej témy školení, tréningov, ktoré budeme implementovať v spoločnosti Skyway Capital. Budeme uniformovať, by som tak povedal, samozrejme prezentácie, rôzne školenia na rôznych stupňoch, rôzne tréningy, aby tí klienti v rôznych krajinách sa dozvedeli naozaj tie isté podmienky, aby sa školili alebo prezentovali rovnaké prezentácie na rovnakých slajdoch. Proste sme narástli, sme vo viac ako 200 krajinách, máme investorov z viacerých krajín, ako sú krajiny spoločené v OSN. Prebiehajú rôznych kútok sveta veľmi vážne rokovania s vládnymi predstaviteľmi, s úradníkmi, s investičnými skupinami. Čiže už sme pod takým drobnohľadom a podľa toho sa aj musíme správať. Musíme sa správať profesionálne, v prvom rade musíme sa správať zodpovedne a musíme sa správať veľmi férovo. Aj navonok a samozrejme aj voči našim klientom, voči vám a naozaj tie informácie musia vychádzať z jedného zdroja, musia byť pravdivé, aby ten informačný šum bol naozaj rovnaký. Čiže k tomuto budeme smerovať tie ďalšie kroky. Budem to mať na starosti ja v rámci spoločnosti Skyway Capital. Čiže aj po tejto stránke nás čaká veľa práce. Samozrejme, sme diskutovali v piatok aj o tej situácii, ktorá je v spoločnosti ohľadne tých jednotlivých krokov na finalizáciu založenia Celosvetového investičného fondu Skyway Capital. Osobne to má na starosti pán Maslov, čiže on robí hodne, hodne práce v tomto smere. Povedali sme si jednotlivé kroky. Hovorili sme veľmi vecne, vážne, seriózne ohľadne situácii, aká je v kryptoplatforme. Alex Suchodojev nás podrobne informoval, čo máme pripravené. Budeme ešte o tom hovoriť, o testovaní a tak ďalej. Čiže máme sa aj po tejto stránke v budúcnosti na čo tešiť. Hovorili sme pripravenosť na tú možnosť toho kombinovaného programu, kombinovaného balíka, ktorý v krátkej budúcnosti uzrie sveta, ten kombo a paket, ako som už spomínal aj na konferencii našej spoločnosti, robia na tom ITčkári, čiže v veľmi blízkej budúcnosti budeme mať možnosť už sa zúčastniť aj aspoň takým prednákupom tej kryptoplatformy a zabezpečiť si naozaj miesta, ako sa hovorí, v tom nulovom okne ešte predtým, ako sa niektorý projekt adresný spustí. Potom v sobotu, ja som vám dával také trošičku informácie cez Facebook, v sobotu od rána od 10. do večera do 7. sme prešli prvou časťou školenia a v nedeľu sme pokračovali tiež, myslím, bol aj 8 hodín večer, keď sme skončili, potom sme o 9. opäť mali zasadnutie riaditeľov, kde sme opäť diskutovali, lebo Evgenij má nové informácie od pána Junického. Hovorili sme o pripravenosti spoločnosti na ekofestival, kde by som využil túto príležitosť, aby ste na ten ekofestival si zabezpečili letenky, ubytovanie,
Ja budem teraz zajtra už posielať mená a údaje tých ľudí, ktorí mi poslali mailom ofotený pas a základné údaje o zamestnaní a nejdu letecky, idú autobusmi alebo autami alebo železničnou dopravou. Títo ľudia budú potrebovať vízum si vybaviť, ale na to, aby dostali vízum, potrebujú pozývací list. Čiže každému osobitne potom sa doručí pozývací list. Ešte ak dneska, zajtra sa rozhodujete, tak mi pošlite vaše základné údaje, pokiaľ chcete ísť, ako som hovoril, vlakom, autom, autobusom, ofotený pás, v akej firme pracujete, akú pozíciu zastávate v tej vašej spoločnosti alebo v závode alebo vo firme. Ja potom tie údaje budem zajtra po obede posielať do firmy, kde každému osobitne pripravia pozývací list, ktorý je samozrejme nutnosťou na to, aby ste získali vízum do Bieloruska. Podotýkam tí záujemci, ktorí sa rozhodli letecky ísť do Minska, tak tí vízum nepotrebujú, čiže nepotrebujú ani pozývací list. No, ja som potom pondelok letel z Várny do Sofie takým vnútroštátnym letom. Utorok sme mali stretnutie s bývalým ministrom dopravy Bulharska. Tento pán bol 5 rokov ministrom dopravy tej predchádzajúcej vláde. Má samozrejme veľmi veľký vplyv, má vlastný, vydáva vlastný časopis, dal mi zo pár výtlačkov, taký transportál týchto časopisov. Dohodli sme sa samozrejme na propagácii spoločnosti Skyway, na propagácii našej technológie. Ja mu posielam zajtra také základné údaje o spoločnosti, o technológii a dokonca júna má vyjsť rozsiahlý článok v tomto transportnom časopise na propagáciu, podporu našej spoločnosti, našej technológie. Hovorili sme o rôznych možnostiach pre Bulharsko, hovorili sme o rôznych projektoch, tiež sme sa dohodli, že nám dodajú také základné vstupné informácie, aby sa na úvod nejaký taký menší projekt mohol rozpracovať, naplánovať. Tiež sme zdôraznili tú možnosť samozrejme financovania cez kryptoplatformu, čo tiež opäť bolo veľmi pozitívne prijaté. Samozrejme prislúbil, že budem mať stretnutie budúci týždeň s terajším ministrom dopravy a budú veľmi vážne hovoriť o možnosti riešenia niektorých problémov práve našou technológiou. Potom sme sa dohodli, že ako náhle prídem z dovolenky po prázdninách, sa opäť stretneme a posúdime možnosti, ktoré by mohli rozbehnúť niektoré projekty v Bulharsku. No a včera sme boli v parlamente v bulharskom. Prekvapilo ma takéto temperamentné vystúpenie tých Bulharov, keď prednášajú nejakú tému pred svojimi kolegami v parlamente. Nechcem tu menovať našich niektorých politikov, keď niekedy vystupujú v pléne Národnej rady, ale to je slabý čajový odvar, ako tam temperamentne vystupujú. Tie sme sa stretli s poslancami, stretli sme sa s predsedom výboru pre dopravu v Bulharsku. Stretli sme sa s ďalšími poslancami. Naozaj už oni mali také základné informácie o technológii.
My sme im zdôraznili, samozrejme, tie stránky, ukázal som im niektoré videá, ukázal som niektoré projekty, na ktorých sa momentálne pracuje. Hovorili sme, že veľmi krátkej budúcnosti prvý projekt v Európe má sa začať stavať vo Švajčiarsku. Veľmi ich to zaujalo. Samozrejme hovorili aj o tom, že tak ako aj inde, že proste veľakrát tie legislatívne procesy nepustia rýchlo niečo urobiť, ale je potrebné urobiť tie kroky, ktoré bez ktorých sa nedá žiadny projekt robiť. Prisľúbili nám pomoc. Takže ja som mal z toho veľmi dobrý pocit z obidvoch stretnutí, respektíve zo všetkých troch, keď do toho zaradíme aj stretnutie s tým primátorom. V Burgase majú taký aktívnejší prístup a možno je tam cítiť z nich to, že naozaj chcú pomôcť tomu mestu, tomu regiónu, že nie je im pravostajne, ako veľakrát tu sa stretávame s rôznymi názormi. Veľa sa pýtali a boli zvedaví na odpovede a mal som taký dojem, že to, čo potrebovali, aby bolo pre nich objasnené, dostali veľmi korektné odpovede od nás. Tak ja si myslím, že bude viacero takýchto stretnutí. Samozrejme, ja by som bol veľmi rád, keby sme tu našli takých serióznych partnerov, aj keď sa robia kroky, viete dobre, že tu sme rokovali aj s primátorom Bratislavy, rokovalo sa so županom, máme veľmi dobré vzťahy s vysokými školami, či už v Žiline sa kryštalizuje na dopravnej fakulte, tiež veľmi dobrá kooperácia na ekonomickej fakulte v Bratislave, na technickej. Snáď ja čakám teraz odpoveď od podpredsedu vlády, čakám odpovede z ministerstva dopravy, takže tých stretnutí bude určite aj tu veľa. Pevne verím, že samozrejme natrafí na takých ľudí, ktorí nebudú sa len na niečo vyhovárať, ale budú mať reálnu takú rozhodovaciu možnosť a povedia, že áno, idem do toho, skúsme nejaký menší projekt, uvidíme, ako sa to podarí. Ja som ako väčšinou optimista, keď ma vyhodia dverami, tak lezieme oknom, takže s týmto nemám problém. Ja by som trošku sa vrátil teraz k tej prítomnosti. No a samozrejme k týmto školeniam. Viacerí lídri sa ma aj tam vo Varne pýtali vlastne, čo je účel týchto školení. Ja som to už v úvode trošičku naznačil, že spoločnosť Skyway Capital bude mať nemalé kompetencie. V celom tom procese jednania o adresných projektoch, príprava legislatívy, zodpovednosti dať tie adresné projekty dokopy, pripraviť tak tie adresné projekty, aby tí partneri mohli byť pozvaní k pánovi Junickému už na nejaké finálne rozhodnutie áno alebo nie tomu, ktorému projektu. Čiže tam bude potrebné, aby títo naši ambasádori, keď to takto poviem, mali príslušné zručnosti, príslušné vedomosti, príslušné informácie, vedomosti, aby vedeli celý takýto proces ukončovať. Lebo vlastne o to ide. Holding má svoje zameranie, holding sa stará o technológiu, stará sa o ďalší vývoj,
Viete, že teraz sa veľmi vehementne pracuje na dokončení kontajnerovej dopravy. Pracuje sa na dokončení práve tých technologických možností, aby sme mohli prekonávať čím väčšie prevýšenie, lebo vo Švajčiarsku tento projekt práve takéto rôzne technické riešenia bude potrebovať. Takže holding je zameraný na to, aby zabezpečoval veci po technickej, technologickej stránke. Našou úlohou bude zabezpečovať veci po legislatívnej stránke, jednať s potenciálnymi partnermi, dokázať cez spoločnosť proste pripraviť tie projekty. A samozrejme, keď už sa začnú prvé adresné projekty budovať, tak bude potrebné začať v Európe, pevne verím, že to bude na Slovensku, s budovaním závodu, čiže organizovať a tak ďalej. Čiže tých ľudí s manažerskými schopnosťami, so schopnosťami koučovať ten proces takých projekt manažerov, by som povedal, a viem si predstaviť tú prácu, lebo ja som roky robil medzinárodného projektového manažera, keď sme sťahovali závody z jednej krajiny do druhej, že čo toto obnáša. Ja nechcem tým povedať, že títo ľudia budú ako profesionálni projektoví manažeri, lebo na to je potrebná naozaj seriózna príprava, ale určite budú títo ambasádori, títo ľudia, ktorí tá skupinka ľudí, ktorí vznikne z týchto školení, budú zastupovať spoločnosť Skyway Capital, respektíve náš fond, celosvetovo. Čiže im sa uhradí ubytovanie, uhradia sa cestovné náklady a budú mať možnosť cestovať do tých krajín, kde sa budú tieto adresné projekty vyvíjať. My už teraz máme toľko konferencií, toľko medzinárodných akcií, že niekedy nestačíme všetky pokryť. Ako myslím teraz z vedenia Skyway Capital. Čiže určite na niektoré konferencii budú vyslaní títo ľudia. No musia byť trošku okutí. Musia vedieť prednášať. Musia vedieť odpovedať tým klientom na otázky. Budú musieť vedieť, ako tie projekty sú, v akom štádiu, ako urobiť prvé kroky, keď niekde vznikne možnosť rokovať o nových adresných projektoch. Čiže všetko toto a ešte spustu iných. Veď ako život prinesie tie situácie, ktoré budeme musieť riešiť. Viete, sme novátormi, sme takí nováčikovi alebo pionieri v tom synchronizovaní tej digitálnej technológie a reálnej technológie. Nikto pred nami to neurobil. Preto my presadzujeme tú myšlienku vybudovať veľmi rýchlo jeden adresný projekt v Európe. Samozrejme, najlepšie, keď sa nám naskytla tá možnosť vo Švajčiarsku, kde aj tá legislatíva je prispôsobená, kde tento projekt sa bude budovať na súkromnom pozemku, čiže nebudú tam veľké problémy po tejto stránke, kde si viem predstaviť, že za pol roka tých 2,5 kilometra, ktoré sa majú budovať ako prvá časť toho projektu, ktorý sa veľmi rýchlo vybuduje a urobia sa potrebné veci, ktoré sú žiadane ohľadne certifikácie alebo vyhlásenia zhody, aby ten projekt bol tu v Európe, aby sme nemali také rôzne reakcie, keď sa nás politici alebo vedúci činitelia pýtajú, na kde to už funguje, tak povieme, že v Bielorusku, tak sa to veľakrát prijíma skôr negatívne ako pozitívne a vidím za tým také nejaké uvažovanie, no čo už tí Bielorusi môžu dokázať, akú tú technológiu môžu
môžu ponúkať na zlepšenie situácií v doprave celému svetu. No a keď to bude urobené vo Švajčiarsku, keď sa to tam ten projekt zlegalizuje, pokiaľ sa urobia všetky tie potrebné kroky k certifikácii, tak o to ľahšiu budeme mať úlohu a samozrejme bude tá certifikácia platiť pre celú Európu. Podotýkam, že to bude projekt digitalizovaný, čiže ten projekt bude robený cez rozmiestnené tokeny, to znamená, že dajú sa k dispozícii tie tokeny, otvorí sa ten projekt na určitý čas, samozrejme, že bude spravená kompletná biela kniha, bude kompletný popis projektu, povie sa, dokedy je otvorený projekt, to otvorenie znamená, že do akej doby sa bude dať investovať do toho projektu. No a všetky tie muchy, ktoré prídu, bude treba vychytať, ako sami nemáme odpovede momentálne na všetky otázky, ktoré možno prídu na rad počas tohto projektu. Ale v každom prípade to novátorstvo v tomto je, že ešte nikdy nebola urobená transportná technológia alebo transportná doprava formou tokenov, čiže formou, kde tie všetky operácie, ktoré sa budú robiť, pôjdu cez digitalizovanú sieť, cez blockchain. Toto robíme prvýkrát. Samozrejme, že to bude veľmi významné, aby sme to urobili veľmi rýchlo, aby sme to urobili dobre, aby sme vedeli naozaj nastaviť tie systémy tak, aby reálne fungovali, lebo momentálne tie skúšky, tie testy, ktoré sa robia, tak nám zatiaľ ukazujú, že ten systém funguje, o čom nás Alex Suchodojev informoval vo Varne. Budem samozrejme mať ďalšie informácie ohľadne tohto projektu. Sme mali z 27. do Milána, kde bude rokovanie jednak s skupinou investorov alebo záujemcov z Južnej Ameriky. Potom odtiaľ by sme mali cestovať do tohto San Bernardín. To je tá oblasť, kde táto technológia naša má byť vybudovaná. To je jeden z kantonov blízko talianských hraníc a je to veľmi výhodné miesto, nakoľko ak sa nám podarí naozaj všetko to urobiť, čo chceme, aby bolo dobre urobené, tak odtiaľ Milán 80 km, čiže už máme ďalšie možnosti rozvíjania našej technológie formou ďalších adresných projektov. No a potom ešte z tohto kantonu sa pôjde do Lichtenštajnska, kde budeme, ak ste včera pozerali webinár, kde tiež Alex Suchodojev hovoril o tom, že sa tam našli ľudia, právnici, ktorí hovoria aj po rusky, čiže a hlavne pochopili to, čo chceme. My v žiadnom prípade nechceme byť jeden z tých 1450 blockchainov, ktoré sú všade po svete. Tá forma tokenizácie je samozrejme odlišná. My vytvoríme z tohto systému raz celosvetový systém cez Transnet. Tu je potrebné pochopiť z tohto hľadiska práve tú jednu dôležitú vec, že my ideme skladať a spájať tieto jednotlivé adresné projekty, ktoré budú vznikať, že tie projekty, tá technológia, tí ľudia budú medzi sebou vedieť komunikovať a zastrešovať to bude celé práve ten Transnet, ktorý sa bude sa každým rozširovať podľa toho, ako tie adresné projekty budú pribúdať. Veľmi sympatické bolo napríklad aj v tomto Bulharsku, keď sme jednali s týmito predstaviteľmi, že tiež nám potvrdili jednu vec, že nie je to bežné, že
mestské dopravné systémy sú ziskové, že skôr na to mesto každý rok a každé mesto dopláca. A sa nás pýtali aj dvakrát, že či sme si istí, že tie projekty budú ziskové, že tí investori, ktorí do toho investujú, či budú z toho potom mať nejaký osoch, tak my sme ich presvedčili samozrejme, že áno, toto je iný dopravný systém, ktorý nebude potrebovať dotácií, ako je to bežné vo svete, kde každý mestský dopravný systém každý rok potrebuje dotáciu, to je to trošku iné. Ak tento systém bude generovať zisk, samozrejme, musia byť splnené tie kapacitné možnosti, či už prepravy ľudí, alebo prepravy nákladov. No a pokiaľ sa tieto veci týkajú, o ktorých som hovoril, ďalších projektov, dobre viete, že sú podpísaní, je podpísaných momentálne viacero projektov. Kancelária pod vedením pána Badulina pracuje na viac ako desiatke projektov, ktoré v blízkej budúcnosti uzrú svetlo sveta. A keď ste sledovali aj šéfa v Jekaterinburskej oblasti Mozorova, ktorý predkladal tento náš projekt ešte pred 10 rokmi Medvedevovi, tak opäť sa veľmi aktívne angažuje. Mimochodom sme ho mali možnosť stretnúť aj na výstave v Moskve, kde sme boli v lani v decembri, kde zdôrazňoval, že na 100% presvedčený, že v blízkej budúcnosti niekoľko adresných projektov vznikne aj v Ruskej federácii. Okrem toho, samozrejme, Indonézia, India, Arabské Emiráty, Saudská Arábia, všetko je v hre. Ja som tiež včera dostal informáciu, že je opäť práve princ Saudskej Arábie má veľký záujem sa stretnúť, jednať o tomto projekte, syn kráľa, že to už nie je nejaký šéf nejakej oblasti. Takže som posielal práve včera údaje, respektíve kópiu pasu, aby mi vydavovali na ambasáde v Rakúsku, vo Viedni, vízum. Čiže sami vidíte, že záujem o našu technológiu je. Samozrejme, tie prvotné kroky sú stále ťažké, hlavne keď robíte niečo, na čo neexistuje návod, na čo nemôžete čerpať nejaké skúsenosti, ktoré sú niekde v takýchto spoločnostiach. Všetko to musíme prelúsknúť sami a napriek tomu verím, že to bude úspešné. My sme jednali o projektoch pre arabský svet aj vo Varne, bola tam skupina, ktorá má veľmi dobré kontakty. Ale samozrejme o týchto veciach budeme hovoriť už konkrétnejšie, keď to bude na papieri, tak ako aj pán Junický slúbil, že keď sa dotiahnú veci ohľadne dopravných systémov a ekotechnoparku a ďalších vecí, nechcem nejakým spôsobom predbiehať a aby bude o tom informovať cez Ecofest. Mimochodom, na Ecofeste sa uvidí aj tá digitalizovaný dopravný systém. Budú tam môcť klienti vidieť, ako tie informácie prechádzajú cez do blockchainu, ako sa zaradiujú do tých blokov, do tých reťazcov. Ako sme už spomínali, bude tam vyrobený náš prvý dron, ktorý sa bude využívať práve aj v takýchto v miestach ako vo Švajčiarsku, kde sa bude technológia stavať v horách, v kopcoch, v neprístupných terénoch. Hovorili sme o tom, že potom po Ecofeste v nedeľu 5. augusta budeme mať konferenciu. Takže naozaj oplatí sa tam prísť. Predpokladáme, že bude dobré počasie, že mís bude plný s kvetmi, ako to každý rok v lete býva. Čiže využite, prosím vás, každú príležitosť, každú možnosť
aby ste mohli načerpať informácie, aby ste mohli načerpať skúsenosti, lebo za chvíľu nám začne veľmi, veľmi tvrdá práca a tam naozaj tí ľudia, už myslíme po tej organizačnej, po tej manažerskej, po tej coachingovskej, ak by som to takto hovoril, práce budú chcieť uspieť, tak budú musieť byť na to pripravení. My opäť pokračovanie v tom školení a v tom tréningu bude 21. 22. júla v Tallinne. Určite v niekoľkých dňoch budú informácie na osobných kabinetoch. Opäť, tí, ktorí môžete, využite možnosť zúčastniť sa. Na 25. a 26. augusta opäť pokračovanie školenia s Júriom 25. a 26. augusta bude v Bratislave v hoteli Holiday Inn. Medzi tým už bude ekofestival, potom sa budeme pripravovať na Inotrans. Dneska máme, myslím, 33 dní do Ecofestu, 88 dní do Inotransu. Veľmi rýchlo sa to blíži. Spamätám ešte, keď Sergej Sibiriakov začal robiť webináre s tým, že tam hovoril dni, že bolo nejakých 320 dní. Teraz máme 43 dní do Ecofestivalu. Čiže využite každú možnosť, aby ste tam niekoho priniesli, aby ste nielen vy sami videli to, čo tam bude, aby to videlo naozaj najviac ľudí. Koniec koncov tam budú veľmi vážne vyhlásenia aj pána Lidického. Vlastne ten ekofestival nás zoberie do druhej dimenzie, už do praktickej realizácie adresných projektov a počuť, vidieť tieto veci na vlastné uši, na vlastné oči, tak to je najlepšia skúsenosť, najlepšia možnosť, akú môžete a musíte podľa mňa využiť. Čo sa týka ešte tých systémov, tiež pán Suchodejev nám predstavil napríklad aplikáciu, ktorá bude ako sú tie hry, či smartfóne, kde sa ľudia hrajú s tými rôznymi hrami, ktoré sú v dispozícii. A jednak cez aplikáciu bude každý môcť sledovať každý jeden adresný projekt v 3D vizualizácii, že v akom štádiu je. To doslova znamená, že napríklad, keď sa začne budovať projekt vo Švajčiarsku, v tej aplikácii ľudia budú môcť povedať, koľko opor je už postavené. Tú reálnu situáciu, tú skutkový stav toho, ktorého adresného projektu, keď tam bude 10 projektov, tak 10, keď 100, tak všetky projekty tam sa bude môcť dať prekliknúť, čiže každý bude mať 100% informácie. No a bude tam jedna možnosť si zostrojiť vlastný projekt. V tej aplikácii budete si môcť vybrať oporu, či to bude anterná, čiže tá základná, alebo tá podporný systém, alebo tie ukotviace stožiare, unibus, unibike, typ kolejnica, vsadiť do tej trasy. A keď urobíte ten vlastný projekt, povedzme si tam urobíte projekt na, ja neviem, 5 kilometrov, tak tá aplikácia mu robí kalkuláciu. To znamená, že koľko taký 5-kilometrový projekt by vyšiel po finančnej stránke. Čiže základná verzia už je urobená 2D. No a práve toto bolo tiež dohoda medzi riaditeľmi, že ak to chceme, aby to bolo pútavé, aby sa s tým ľudia hrali, aby to bolo obľúbené, aby to prinieslo ten osoch, ktorý sa očakáva, že sa spopularizuje technológia Skyway, tak samozrejme to musí byť v 3D formáte. No, viete, že ja
už teda je formát nie lacná záležitosť, čiže budeme musieť aj tú finančnú stránku vyriešiť. Čiže takéto veci sa pripravujú. Dokončuje sa tá biela kniha s postupmi jednotlivými, s popismi, bude preložená veľmi krátkej budúcnosti do tých jazykov, ktoré máme v osobných kabinetoch, čiže bude k dispozícii. Čo som ešte mal tuto zapísané, som hovoril tú stratégiu, že my nechceme vyvíjať teraz celosvetový blockchain systém, ale potom budeme jednotlivé tie projekty spájať do systému Transnet. No, sú rôzne chýry, že sa zatvorí možnosť startupu, možnosť investícií do projektu v tejto startupovej fáze do konca roka 2018. No, nechcem zatiaľ ani potvrdzovať tieto správy, nechcem to ani vyvracať. Samozrejme, všetko bude závisieť od prvých adresných projektov, ako mobily budú podpísané, aby samozrejme pán Junický s čistým svedomím mohol postupne prikročiť k samofinancovaniu holdingu a keď to nastane, tak samozrejme tá startupová fáza, možnosť investícií priamo do technológie končí. No a nastane fáza investovania cez kryptoplatformu, ale je to potrebné samozrejme chápať, že to je venture projekt vo venture, to znamená, že rizikový projekt v rizikovom projekte. Ja som hovoril, že nikto to pred nami nerobil, bude to potrebné odskúšať, ale zase, keď budeme mať možnosť ako klienti spoločnosti Skyway Capital prednostne si urobiť investície a zabezpečiť si miesto v tom nulovom okne ešte predtým, ako sa oficiálne otvorí projekt tokenizácie cez krypto platformu, tak to bude, keď to vyjde, samozrejme, to bude veľmi, veľmi lukratívne. Čiže nemajte strach, tie školenia, tréningy sa pripravujú, už sa skúšala aj stránka, ten interfejs, preklik zo strany Skyway Capitalu a tak ďalej. Čiže ohromná práca sa vykonala za posledný rok. Viete, nie je to ľahké ani tým expertom, aj tým expertom, ktorí sa zaoberajú blockchainom a vytváraním blockchainových systémov, vysvetliť, čo vlastne od nich chceme. Nie každý to chápe, preto aj s niekoľkými ľuďmi sme sa museli rozlúčiť, lebo nechápali princíp, nechápali, čo z tohto princípu a čo z tohto projektu alebo čo z tohto systému vlastne my chceme mať. Ako som už hovoril v úvode, my sa nechceme zaradiť medzi 1485. blockchain, ktorý vo svete je. My to chceme robiť trošku iným spôsobom. Tá tokenizácia, to je odlišná forma. A potom, ako som hovoril, spájať jednotlivé projekty do toho Transnetu. Vizualizácia sa pripravuje. Veľmi dôležitý faktom je, že technológia je pripravená na digitalizáciu. To znamená, že by sme darmo chceli robiť veci cez decentralizované systémy, cez blockchain systém, a darmo by sme chceli, aby tam išli informácie z toho, čo sa deje na trase, keď by technológia nebola pripravená. Je aj veľmi zaujímavé video s pánom Kiričenkom a so šéfom práve tej skupiny, ktorá pripravuje na Inotrans tú vysokorýchlostnú dopravu Uniliot, že tiež sám potvrdí, že technológia je pripravená na digitalizáciu. To je veľmi, veľmi dôležitá vec. No a to, že je to pravda, už som hovoril, že niečo z toho bude
predstavený aj na ekofestivale 4. apríla. Snáď ešte k tým veciam, ktoré nás čakajú. V sobotu je také školenie, tréning v Košiciach v začiatkom o 13. hodine. Budem tam aj ja, čiže chcem vás vyzvať, pokiaľ ste z okolia, z východného Slovenska, nesmiete si nechať ujsť tú príležitosť. No a potom pripravujeme 13. júla stretnutie takých kľúčových osobností, stretnutie lídrov v spoločnosti Skyway Capital v Brne, to je v piatok 13. a na 14. v sobotu pripravujeme konferenciu. No a prislúbil mi účasť pán Sergej Sibiriakov, takže budú tam určite novinky už aj z tej návštevy toho kantónu St. Bernardín vo Švajčiarsku, z návštevy Lichtenštajnska. Takže rád, budem veľmi rád, keď sa tam objavíte v hojnom počte. Bude to prvá a posledná konferencia pred Ecofestom, čiže samozrejme vás pozývam aj na to stretnutie kľúčových osobností. To bude presne špecifikované, kto tam bude môcť prísť, ale 14. júla na konferenciu samozrejme tam dáme možnosť každému, aj sympatizantom, nezaregistrovaným ľuďom. Takže Ecofest som spomínal, Inotrans som spomínal, školenia som spomínal, čiže naozaj ešte niekoľko konferencií medzinárodných bude aj v zahraničí, takže máme postarané aj o počas prázdnin, že tých aktivít bude naozaj veľmi veľa. Štenkerová, Zenobia, Ferry, vedia všetci, že na stránke sú spomenuté 4 hotely. Áno, na ten Ecofest prečítajte si na vašich osobných kabinetoch. Sú tam urobené zmluvy so 4 hotelmi. Je tam hotel Minsk, hotel Belarus, kde tieto hotely poskytnú zľavy. Takže sa orientujte na tieto hotely, vyjde vám to lacnejšie, nenechávajte cvietenky na poslednú chvíľu, dosť čas a včas ich objednajte. Letenka do Minsku obyčajne vyjde okolo 230-240 €. Tieto hotely okolo 50 € na noc, čiže si to rozkalkulujte. Pokiaľ máte vstupenku za $25 na Ecofest, tak asi viete, koľko tam budete potrebovať. Budem mať nejaký zmysl z účastnice školení pro manažéry Bratislavie, pouze tieto jediné časti ze seriálu školení. Určite bude mať význam, nakoľko nikdy sa neškolia tie isté veci a odnesiete si z tých školení veľmi veľa nových vecí, lebo robia sa takou formou aj prakticky prevedení, takže ja si myslím, že áno. Špeciálnu zľavu, tu som hovoril. Ešte tu mám taký dlhší test. Mohu sa zeptat ohledne zlučování balíčku v období marca, mája jsem doplatil 7 balíčků a byli mi všichni zločení. Pán Malý řekl, že je to teď novinka. Já jen, že jsem to nikdy oficiálně nezaznamenal, že je to oficiální. Můj dotaz další je, vždy se říkalo, že bude výhodnější mít více drobnější certifikátu ohledně následného odprodeje nebo zainvestování do adresních projektů. Jedině, co jsem se ještě na podpoře dozvěděl, že v budoucnu bude možno certifikáty drobit, jestli ano, jakým klíčem, děkuji. No o klíči nevím, ale pan Kudriašov
tiež potvrdil, že bude môcť byť aj také odpredávanie z tých certifikátov, pokiaľ spoločnosť bude na burze aj po častiach, nakoľko ani nejde o tie certifikáty, to je len také potvrdenie pre nás, že sme urobili určitú investíciu a potvrdenie pre nás jednak na počet tých získaných startupových uzavretých akcií a presne to vymedzenie, aké je zapísané aj v tom registri investorov. A to, čo sme dostali tiež na vysvetlenie, že nezávisí to od tých certifikátov, ale odpredaj už cez burzu bude môcť byť v hociakom množstve, nebude sa viazať na len ten jeden riadok, ktorý je. Ja som si nevšimol v tom registri, či tam sa urobia viaceré riadky, keď sa dokončia. Dajte mi po prípade odpoveď tuto v čete, pokiaľ ste si všimli. Ja sa priznám, nebol som na tej stránke, kde sa dá otvoriť ten register, či tam sa otvoria osobitné riadky na ukončené balíky, alebo aj tam sa vytvorí len jeden riadok na ten celkový počet, napríklad tých 7 balíkov, ktoré sa ukončili. Ja som tiež teraz dostal certifikát, kde je viacero balíkov, viacero ukončených programov spoločne, ale ja si myslím, že z hľadiska burzy a budúceho predaja by to nemalo byť žiadny problém. Ešte pokiaľ by boli nejaké otázky, sa nemluví o adresnom projektu Indii, jak to, co s ním vypadá. Ako tak, čo sa má o tom hovoriť? Tam sa podpísali 3 projekty. No a hádam si nemyslíte, že za 2 mesiace sa urobí projektová dokumentácia. Takže pracuje. Ja som hovoril, že na viac ako 10 projektov sa robí v kancelárii technikov, tej prípravnej kancelárii projektov. Keď bude hotová kompletná projektová dokumentácia, tak sa urobí ďalší krok. No ja som měl 2 balíčky v marci, 3 v apríli a 2 v máji a byl mi vystavil 1 certifikát a bylo množství podielu sa 4. Ja viem, čo hovoríte, že certifikát bol tak vystavený, že tam boli všetky tie balíky spočítané do jedného, ale ten celkový počet vám sedí. Ja som sa pýtal, že či niekto bol v tej časti kabinetu, kde je zápis do registra akcionárov, či tam sa robia osobitné riadky, alebo tie sa robí len jeden súčtový riadok. Ale ako nás ubezpečoval pán generálny riaditeľ Evgeni, že Kudriašov, že to nebude robiť žiadny problém v tých prípadoch, keď sa bude chcieť odpredávať na burze. Ešte snáď pripomeniem, že dostal sa mi do rúk takýto časopis Budúcnosť alebo Budúcnosť dopravy, transport budúcnosti doslova, kde na 14 stranách je písané o spoločnosti Skyway, je tam veľmi dobre popísaná technológia. Veľmi pekne je vysvetlený zabezpečovací systém, hovorí sa o motokolese, hovorí sa o líniových mestách, tu aj dokonca Sergej na jednej strane. Čiže 14 listov, tak by som povedal, čiže 28 strán. Ja sa budem snažiť to dať na preklad, lebo ak som sa trošku začítal do toho veľmi zaujímavé, sa tam popisuje naozaj technológia, aj veľmi veľa tu písané
vysvetlené. Tu vidíte aj tie systémy, motokoleso rozobraté. No a ja mám tiež teraz pozvanie do jedného časopisu, taký technický, technologický časopis, kde chcú so mnou urobiť rozhovor, čiže začíname aj tú propagačnú fázu. Ak si všímate poslednú dobu Facebook, tak veľmi aktívne sa pracuje na Facebooku, na Twitteri, na Messengeri, že naozaj každý deň vychádzajú informácie. Zápis v registri akcionážu mám aktuálny loňskému decembri, čo som požídil letos, tam nevidím. Keď ste dostali certifikát, určite tam je len asi to na druhej stránke, lebo veľakrát klienti pozerajú len jednu stránku a potom prvou stránkou je druhá stránka. Skúste pozrieť, či nemáte pokračovanie tej prvej stránky na druhej, lebo už takéto prípady boli, že mi ľudia reklamovali a nezišli dole kurzorom, kde je druhá stránka. Pokiaľ ste dostali certifikát, ukončili ste splátkové projekty, tak to by sa vám po ukončení splátkového balíka okamžite malo objaviť v zápise v tomto registru. Čiže ak nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu prítomnosť. Koľko teraz trvá dodanie certifikátu od RSSH, čakáme od 4.4.2018. Ja som včera dostal práve tento certifikát. Ja som tiež dosť dlho na neho čakal. Je tu dátum január 2018. No, takže prídu tie certifikáty. Ja si myslím, že dôležitejšie je, aby ste boli zapísaní v registri investorov alebo v registri akcionárov, by som povedal, ako, ale dojdú tie certifikáty. Teraz, keď už to začali zlučovať viacero ukončených programov do jednoho certifikátu, tak si myslím, že teraz sa ten čas zrýchli. Kedy sa predpokladá dostať sa na burzu? Pani Diana alebo stačná Diana, v každom prípade, ja len chcem opakovať to, čo povedal pán Junický, keď to bude výhodné pre klientov a keď to bude výhodné pre spoločnosť, tak spoločnosť z IPO pôjde na burzu. Určite to nebude predtým, keď sa nebude strojiť už niekoľko adresných projektov. Rozhodnutie ísť na burzu je veľmi, veľmi, by som povedal, veľmi riskantný a zodpovedný krok a musí byť spoločnosť dosť silná, aby prípadný prvý pokles akcií, aby mohla prekonať. Musí byť holding už samofinancovateľný a tá reálna hodnota akcií by sa mala približne rovnať nominálnej hodnote. Ja som niečo hovoril počas, že samozrejme v blízkej budúcnosti sa uskutoční uzatvorenie startupovej fáze. To neznamená, že napríklad, keď ja len hovorím môj osobný názor, že by sa startupová fáza ukončila v decembri a v januári sme na burze, ako v žiadnom prípade. Čiže keď to bude výhodné pre obidve strany, tak určite na tú burzu sa pôjde. Čiže ja som veľmi rád, že ste si ma vypočuli. V budúci štvrtok budeme mať opäť technický webinár. Novinky som vám povedal, čiže prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného teplého štvrtkového večera. Zajtra má byť
už chladný piatkový večer, čiže ešte využite pri vínku posedenie na terasách, na balkónoch, lebo zajtra asi budeme možno musieť